OK, takže čaute ľudia. Vítam vás pri ďalšom videu z GTA 3. No a ak sa vám videjko páči, budete mu, dúfam, že dáte like a odber. No a my ideme na videjko. OK, takže ideme na to. Takže najbližšiu misiu máme toto téčko. Tak ideme spraviť to téčko. This is Chatterbox. We're talking about short guys, nannies, taxes, and anything sane you'd like to bring to the party. Hello, you are on Chatterbox. A vlastne, ak som hovoril, že neviem, či si niektorí pamätáte, že GTA 3 má viacej než 50 ako hlavných misií, tak vlastne, že my už aspoň polovicu hry možno máme ako dohra tu z príbehu. Počkajte, dám. Až to tak nezjapé, aby ste aj mňa počuli. No, že my už máme asi aj polovicu príbehu dohraté. Keď vlastne som vám hovoril, že vraj 50 až viacej hlavných misií by malo byť v GTA 3. Takže dúfam, že neklamali a je to real. Dobre, takže máme tu zase surf the internet while I'm driving. I was bored stupid at my daughter's recitals and my son's little league games. Tomorrow I can play wireless head-to-head. Prečo teraz ku mne nasadli nejakí blbci? No, to je jedno. Ideme ďalej. OK. Takže toto vyzerá ako nejaká základňa a musíme tu proste niekoho zabiť na sračky. Jej, čau, frajere. Jej, čaute, dovolíte mi zabiť jedného sráča? Jej, ty ma chceš tiež zabiť? Kurňa, ale ja mám iba 11 životov. To neviem, či zvládnem. Ten borec išiel asi tiež po mne. Zabij ho. Dobre, a zdráme. Máme 3 životy. OK. OK. Máme posledné 3 životy. To neviem, či je dobré. A ja neviem, či som mal zabíjať toho agenta, alebo kto to bol, čo bol pri mne, ako. Lebo ja musím vlastne jedného typka zabiť. Ale... Ne. Zdrhaj! Deláš si ze mne... OK. Ale kámo, tí borci ma nezabíjajú. Oni mi idú s tým pomôcť, no jasné. Ale je to menší bordel?
OK, driftík a jedeme. S dovolením lidičky a jenom tady přejdu. Jo, OK. Tu máme tých šmejdov, kámo. Dobre, zdráme. Mizíme odsud. Sorry bro, ja mizím. A už ma tu nikdy... Co děláš? Seš opilej nebo co? Ľudia, nepite. Škodí to zdraviu. A hlavne nie pred šoferovaním, lebo ste proste aleluja s vami. Bum. Dobre, srači sú mŕtvi, môžeme zdrhnúť. Zdráme moji agenci. Ak som vám samozrejme slúbil, že ak sa vám táto séria bude páčiť, tak natočím aj Vice City, aj San Andreas, ale sorry, ja to aj tak natočím, keď vás to nebude baviť. Ja si to chcem tie hry proste zahrať, jak som vám hovoril, San Andreasko už hrám. Vidíš, vystupujte! Kámo, ten borec? Kámo, nie, kámo. Prečo to auto mi vždycky spadne? No nasadajte ho, šani. No že proste som vám chcel povedať, že vlastne ak sa vám tá séria bude ľúbiť, tak natočím aj tie ďalšie remastrované hry, vlastne Vice City a San Andreasko. No a chcel som vám povedať, že jak sa vám bude proste tá séria páčiť, tak to proste natočím. No, mňa tie hry strašne bavia a ja to aj tak natočím. Lebo tie hry by som si chcel zahrať a keď už to budem točiť, tak už to, teda nie, keď už to budem hrať proste, tak už to aj natočím. Surprise, motherfucker! Ježišimária! Kde mám tých mojich šmejdov? Oni vcipli, proste bolo s ním asi aleluja, kamo. Co to je? No a ľudia, ja už som sa chcel naučiť strihať a skúšal som CapCut, alebo jak sa to volá vole. No a ja keď si proste to video, chcem si vlastne niečo vystrihnúť, čo tam vlastne stojí úplne za hovno, tak proste mi to nejak nejde. Surprise, motherfucker. Dobre, srači sú mŕtvi, bereme náboje do uziny a zdráme! Vum. Dobre. Ježiš, kámo, to je jak v Spider-Manovi jedničke, keď ty väzni... Nie, ja som si zabil môjho do prdele. Nie, ja som tu babíznu nechcel, alebo už... Dobre, srači sú mŕtvi a zdráme.
Ježimaria, to čo bolo, ty vole? Co děláš, ten nákladák? A mne za chvíľku to auto znova zhorí. To nenávidím. Mám 93 HP, to zvládnem. Olá, chlapci. What? You net a trash fish vent. Kamo, tá hra si robí zo mňa. OK. Prosím, nech to je ono. Proste musíme nájsť ten nákladiak, čo má na sebe tú rybu. Sice to není ono, ale možno sa to bude rátať. Skúsime to. Kámo, ono to fakt nefunguje. No, teraz my musíme nájsť ten nákladiak s tou rybou. Si děláte Kamo, kebyže tu kde si je, že napríklad, že ich napadne, že ja ho nemám, alebo niečo také. No ale ono hovno a proste to tu není. Yes, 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 poď k papovi, teda k tačkovi. Kámo, jak to fakt potrebovalo proste iba, aby na tom nákladiaku bola nakreslená ryba, tak... Tak to nedáva zmysel proste. Rockstar, že what the fuck? Však to je úplne tá istá veľkosť, alebo proste... Jaj, aha, už som to pochopil. Lebo to sú všade tie... A jak vedia, že to proste som ja, že čo keď som napríklad ich kamarád alebo niečo si budú myslieť, vole. Ale nie, oni hneď začnú po mne páliť. Šmejde. Bum, bum. Ďakujem za 30 000. A ty zhebni a je s tebou alelujaš, ty šrajdo. OK. Takže tá misia nám trvala 13 minút. No to nevadí. Tak nasadáme. Otvorte mi vráta. A ja letím do Máme tu zase nejakú misiu od Luigiho. Takže ju ideme spraviť. Ja idem po chodníku! Ako vždycky. Tak, sme tu. That skunk in the truck. Just beautiful. Beautiful, just beautiful. OK, neprdele, co máme teď dělat? Já si pojedem kradnout tuto žlutou dodávku, alebo tohto bavoráka, alebo čo to je do prdele. Stojte srát! No, alebo tento nákladák, alebo čo to je, vole. A mizím do prdele, dělám si pár. OK. Skok.
Čau, Fizel, vôbec som tu teraz neprešiel 5 ľudí, vôbec, a vôbec nezomreli, oni iba spia, okej? Ja som nič nespravil. Oni iba, oni iba spia, okej. Joj! Čau, tady! Dobre, musím ukradnúť tohto bavoráka, vole. Takže si to proste ukradnú. A... Co děláš? Si na mo, nebo co ty vole, ty grázle? OK, takže... Co děláš ty píš? Co děláte? Ja som si iba zobral môjho bavoráka. Prečo tam mám mŕtvolu v tom aute? Prečo tam je farár alebo kto, ty vole? Hej, ale ja tam mám farára, ja to idem doniesť iba na cintorín, oni... Co děláš, Dordici? Ale veď ja to idem doniesť na cintorín a oni sa tam o to postarajú, do prčice. Šmejdi. Kamo. Ja tu proste chodím v meste s autom a proste kufor mám otvorený a tam leží proste mŕtvola, ktorá spí. Áno, ona spí, ona vôbec není mŕtva, proste ona iba spinka, on iba spinka. On iba odpočíva. Co si to doprá? OK. Get out of the vehicle. OK, get out to him. A co ideme dělat? Hosty. Wait, veď ja som... Tak nie som kamoš! Zhebni, ty saráči. Tak. Sme 1, 2, 3, 4, 5. Prídu nejaké srajdy? Žiadne? No nič, nevadí. Ale moje auto. Počkaj, ja keď sa chcem zbaviť nejakého auta. Počkaj. Fakt. GG's. Sice to je zaujímavé, sice to asi nikto nikdy nepoužil. Ale husté. Takže proste môžete si rozflakať auto na sračky, okej. To byl! Okej, takže... Ja si požičiam dodávku. Hej, ukáž mu fakač, jasné, to je základ. Keď krádnete auto, tak mu musíte najskôr mu musíte ukázať fakač, ten, kto to auto vlastní, že? Logika GTAčka. Kamo, ja som myslel, že mi to bude vždycky ukazovať rýchlejšiu cestu a nie najpomalšiu cestu na celom svete. Kamo, ja si tu dám proste skrátky 3000, vole. Wait, stoj s tým fárom, stoj. Kamo, proste stoj s tým autom. Blbým. Oh no, what the fuck? Takže ideme do našej garáže.
Uložíme si tu naše auto zadarmo. Vôbec ja som si ho iba požičial, ja som ho vôbec neukradol. A uložíme si to. OK, takže toto je asi pre toto video z GTAčka všetko. Jak sa vám videjko páčilo, môžete dať like a kľudne môžete dať aj odber. Do konca roka chcem dať 100 odberateľov a verím vám, že kliknite ten odber a do konca roka vďaka vám, tým 100 ľudí dáme 100 odberateľov. No a ja si to budem veľmi vážiť, že ma podporujete a veríte mi, že raz budem veľký youtuber. Nebojte sa, možno vy prví 100 ľudí a možno niečo vám vybavím, ale v budúcnosti, OK? A možno iba, OK? To je iba predstava moja v mojej šiške, mojej hlavičke malej, no a to je vlastne všetko pre toto video, takže môžete dať like, prosím, a môžete dať kľudne aj odber. Takže my už sa uvidíme pri ďalšom videu z GTAčka, takže čauky!